Keď sme cestovali na Ráno Classic do Kolumbusu, tešil som sa, že konečne sa zbavím jednej starosti navyše. Silvia Pavlisková vravila, že to je vlastne jej posledná súťaž. Keď som ju videl v Nitre, tak ostal som v šoku, kvôli tomu, že nevedel som o tom, že bude sa snažiť vybojovať si postup na majstrovstvá Európy, ale oplatilo sa. Oplatilo sa. Silvia, ak sa nemýlim, je to tvoja prvá medaila z majstrovstva Európy, tak? Áno, po niekoľkých rokoch reprezentácie som konečne dosiahla aj na tú medailu. Takže som rada, oplatilo sa. A od toho Arnolda to bol vlastne mesiac do prípravy na nominačné preteky, takže z toho dôvodu som to ešte nejakým spôsobom vydržala dietu, pridala do tréningu a stalo to za to. Viem, že tá príprava nebola práve najľahšia kvôli tomu, že ty si mala zmenu pracovného zaradenia. Pripomínam, že ty si vojak. Máš hodnosť podplukovník? Mám hodnosť nadporučík. Áno, zmenila som prácu, kde vlastne bolo toho času teraz už na tréningy menej. S tým, že vlastne musela som ešte skoordinovať škôlku, práca, tréning, takže bolo to také zložité. Získala si bronz, prvá medaila z majstrovstiev Európy. Znamená to, že budeš ďalej pokračovať v súťaženie, alebo je to definitívna bodka za súťažnou kariérou? Pre teraz definitívna bodka za súťažením. Nehodlám zatiaľ žiadne nejaké ďalšie súťažné plány. Myslím, že to je pekné umiestnenie na záver. Vieš čo, súhlas. Čiže vlastne máme odkaz pre Iva, tvojho manžela. Už bude koniec so súťažením. Teraz sa budeš venovať len rodine a Ivovi, tak? Áno, konečne, môžu sa tešiť. Určite sa tešia. Na čo sa ty aktuálne tešíš najviac? Určite na dobré jedlo, lebo počul som, že ty rada dobre ješ. Samozrejme, na jedlo, na zmrzlinu, ale na rodinu, pretože tento týždeň bol moc dlhý na to, že som sa nemohla so svojimi všetkými radosťami, skúsenosťami podeliť s rodinou. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Iba pripomeniem, pred kamerou sme mali Silviu Pavlisovú, bronzovú z majstrovstiev Európy v kategórii Body Fitness do 163. Do 158. Do 158. Tých kategórií je toľko, že sa v tom strácam. Čiže do 158 cm gratulujeme. Ďakujem krásne, ahoj.